Ahojte, ja vás dneska vítam pri ďalšom videu a v tomto videu sa konkrétne pozrieme na veľmi zaujímavé novinky, zaujímavosti. Konkrétne by sa jednalo o tracker pre peňaženku s podporou Apple Find My a pozrieme si zaujímavé veci, aký je rozdiel a aké sú jeho benefity. Čo sa týka hlavných bodov, Bluetooth lokátor o veľkosti kreditnej karty, vďaka čomu sa bez problémov vôjde do peňaženky. Táto karta, ktorá je tu na balení, je odolná voči vode a vďaka protokolu IP67, a to až do hĺbky 1 metra po dobu 30 minút. Práve kvôli tomu protokolu vodotesnosti ju dokážete nabíjať bezdrátovo a vydrž na jedno nabitie je tak 3 mesiace. Takže tracker viete vďaka tejto možnosti využívať dlhodobo. Ale my sa pozrieme, čo je obsahom balenia. Vlastne ten tracker vyzerá nejak takto. Je v takej malej krabičke. Na výber máte z 3 farieb, a to je čierna, červená a táto modrá. Ja som si vybral modrú kvôli tomu, že logo Lost Newman alebo kanál Lost Newman je vlastne tak ťahavé trošku do modra. Takže ale idem sa pozrieť, čo je obsahom balenia. Takže my si odlepíme kartu. Samozrejme firma Fixit je známa svojimi príslušenstvami pre Apple produkty. Či už sa jedná o telefóny, všelijaké huby, nabíjacie stanice a zároveň aj takéto trackery. Takže čo sa týka balenia, v balení je len samostatná Fixit karta. Nič iné súčasťou nie je. Keď si to presvetlíte cez nejaké silnejšie svetlo, tak vidno, že vlastne ten čip je len tu na v strede a vlastne všetko ostatné je zaliaté do nejakého plastu. Samozrejme, samotné tlačidlo na párovanie je umiestnené tu dole a taktiež je urobený len taký výkroj, čiže je to len veľmi jednoduché dotykové tlačidlo. Ďalej v balení už nemáme nič, ale po otvorení by to malo byť. Samozrejme je tu nejaký ten stručný manuál, kde sú všetky základné informácie ohľadom tej karty. Takže toto si dáme na bok. Samozrejme táto karta podporuje aplikáciu Find My s certifikáciou od Apple a dá sa ľahko napárovať na iOS zariadenie, a tak sa vám bude ukazovať v aplikácii Nájsť. Celý princíp card tagu funguje na systéme Bluetooth, teda všetky blízke zariadenia v sieti Nájsť následne posielajú svoju polohu do cloudu, aby ste mohli všetky informácie zobraziť v aplikácii. Čo sa týka ďalších technických informácií, ako som spomínal, Bluetooth 5.0, je tam OTA firmware update, teda automatická aktualizácia firmwareu. Pravdepodobne to bude fungovať vďaka tomu, že to bude napárované na nejaký telefón a na základe toho sa budú robiť updaty. Pracovná teplota tejto karty je 0 až 60 stupňov a veľkosť teda je štandardná kreditná karta o veľkosti 85 x 54 x hrúbka je 3 mm. Samozrejme ja tu mám aj konkurenta a tým je AirTag priamo od Apple, ktorý vydrží na jednu batériu, ktorá je CR2032, ako je klasická do štandardných váh, či už osobné váhy alebo kuchynské váhy. Je to tá normálna tabletková batéria, ktorú si kupujete. Tak tu to vydrží niečo cez rok. Mám to vyskúšané, zvládlo to aj zimu, mrazy, keďže to mám nepretržite vonku v jednom zariadení, ktoré musí byť trackované. Výmena tejto batérie je veľmi jednoduchá. Vy vlastne stlačíte AirTag, túto nerezovú časť, stlačíte, zatočíte a vlastne batériu si jednoducho vymeníte. Po založení novej baterky a zacvaknutí vlastne ten AirTag vydá taký zvuk a v aplikácii Nájsť sa zobrazí nová plná batéria. Samotný AirTag dokáže zase presne lokalizovanie predmetov vďaka lokalizačnej šipke v iPhone 12 a vyšších, vysielanie signálu cez Bluetooth a vďaka čipu U1 je tá lokalizácia o dosť presnejšia. V prípade straty predmetu, prípadne AirTagu, stačí AirTag priložiť k mobilu s NFC čipom, bez problémov sa nálezcovi ukážu vaše kontaktné údaje. Polohu AirTagu vidí len jeho majiteľ a nikto iný. V prípade, že vás bude chcieť niekto sledovať,
hneď vám príde upozornenie, že máte pri sebe cudzie zariadenie. Dokonca vám ukáže aj v aplikácii nájsť, kde ste sa všade hýbal s týmto AirTagom. V prípade, že ste sa vzdialil, konále by ste to dali niekomu inému, by ste to dali niekomu, že zober si moje kľúče a vlastne jemu príde notifikácia, že aha, je tu pri tebe lokalizačné zariadenie, či ho poznáš alebo ho nepoznáš. Keď ho nepoznáš, tak vlastne ťa navedie, čo máš s ním ďalej robiť. A vďaka vodotesnosti taktiež netreba sa báť, že ho namočíte. Ovšem, treba dávať pozor. Čo sa týka technických parametrov tohto AirTagu, tak rozmery sú 31,9x31,9x8 mm, čiže je o dosť hrubší ako karta od Fixedu, keď si to aj porovnáte. Hej, ale aj ten rozmer je zase celkom niekde inde. Hmotnosťou je to 11 gramov, má to protokol IP67, maximálne 1 m do 30 minút. Pre pripojenie Bluetooth, ako som hovoril, náhľadanie v blízkosti a Apple čip U1 pre ultraširokopásmovú technológiu, na presné hľadanie a tiež NFC modul na použitie režimu stratené. Prevádzková teplota je od -20 do +60 stupňov pri tomto AirTagu. Ale čo ma viac zaujíma, ja tu mám svoj telefon a konkrétne túto kartu skúsime si nejak zapnúť, aktivovať. S tlačením a podržaním tlačítka by to malo fungovať. Ovšem pokiaľ je nabitá. Takže ono to vydáva takéto zvuky. Takže čo sa týka mikrofónu, tak ten je tu na. Keď si dáme pridať predmet vlastne v zariadení, tak už našlo hneď Fixed Card. Dáme si pripojiť, dáte si pomenovať nejaký predmet, dáme si wallet, pokračovať, viete si vybrať emoji, kebyže trebalo. Ja si tam dám, čo sa týka emoji, ja si tam dám ikonku lietajúcich peňazí, keďže všetci dobre vieme, že peňaženka je o tom, aby peniaze išli papá. Ukáže sa vám predmet, je prepojený s vašim účtom Apple, nejaké kontaktné údaje, takže mne sa momentálne ukáže nejak takto. A vlastne vidíte tam kompletne všetky svoje údaje a čo chcete robiť. Dá sa dokonca navigovať, ale to vás prehodí len nejak do mapy. Prehrať si zvuk v prípade straty. Takže je to dosť hlasné, aby ste to vedeli zalokalizovať. Ak by sme si hodili vlastne ten AirTag, a ten AirTag má tú možnosť, že vám vlastne ukáže nejak takto, hej, že kde sa hýbete. Neviem, či to uvidíte, koľko metrov je. Signál je slabý, skúste sa presunúť na iné miesto. Takže ono to funguje nejak takto. A zároveň, keď chcete prehrať zvuk, tak stačí len kliknúť prehrať zvuk a hej, ono to je trošku na inej úrovni, takže myslím si, že ten Fixed je trošku hlasnejší, ale zase ten AirTag podporuje viacej funkcií, čo sa týka lokalizácie. Ja som si to pridal, uvidím, budem to sledovať, ja si to nahodím idem si to hlavne nabiť poriadne a idem si to dať do peňaženky. Zase bude niečo tlustejšia, takže ale aspoň budem vedieť, kde je a nestratí sa mi. Takže to by bolo v krátkosti asi tak všetko. Ak by ste mali záujem o zakúpení tejto kartičky, tak link vám nechám dole v popise videa. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, prihláste sa dole na odber, prípadne ma môžete podporiť na portáli Ko-fi, kde mi viete poslať nejaké to 1-2 eurá a prípadne aj viac. A ak sa vám moja tvorba páči, prajem vám všetko dobré v novom roku, to by som skoro zabudol. Veľa zdravia a nech je úspešnejší ako ten predchádzajúci. Toto video vyšlo trošku neskôr, ako som plánoval, keďže začiatok roka je u mňa taký trošku hektický, ale môžem sa plnohodnotne venovať vlastne vám, divákom. A tento rok plánujem veľa zmien, veľa videí. Verím, že sa mi to, musím poklopať, podarí. Takže ja vám ďakujem a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute, spolu s Fixedom.